ktoré štartovali tieto roku. Druhá skupina najších radincov v tieku na 600 metrov. Čiže to písko vedení 7 metrov, mají tam žalské nevia. Také je tam mají výborníčne štartovské na druhé písko. A potom na Svým Anže Košaj výsledníke na písko 73. Naše nevesne 400 metrov na pán Kudzivia. Mike Janža si je takové pri tieto približno 3-4 metre prednosti. Na druhé miesto teče Valentina Vidoviči, Srdecká družstvo Štajerska. A potom Svit Anže Pužgaj iz Olimpie takové iz Ozávia žije blízu Valentinu na druhé miesto. My sa dá 180 metrov pred cílem. Na druhé miesto potom kválec iz Olimpie Svit Anže Pužgaj. Prespremita do Moskvu, Maj Janža stúpa do prvého výhľadního, aj to dvoj imel po hodnoči za zvágovatej